Vítajte pri našom videu. Dneska si ukážeme, ako si urobiť dynamický stretching pre tréningom, ktorý býva vždy po lightnom rozhoriati tela a rozhýbaní kĺbov pri kĺbe rozličke. Dynamický stretching si ukážeme na celé telo. Budem sa snažiť ísť postupne ukázať od spodnej časti ku hornej, ale... Dobre, takže prinašieme výpadom, začíname postoj, ideme do výpadu, dávame si pozor, aby kolono nešlo pred špičku a ruky máme pred sebou a odhľadca. My, ako robíme výpad, tak sa mierne otáčame do každej strany. A ideme zase druhá noha, ruky pred sebou, do jednej strany, do druhej. Dobre, teraz pôjdeme aktívnu chôdzu, začíname, že si dáme postoj na šerko ramien a ideme do predklonu ku špičkám cez prepnuté nohy do pozície kľuku a už len pravú alebo ľavú nohu prinožím k ruke na celé chodidlo a už teda môžem kombinovať, že tak som na nohu, tak s touto rukou vyrotujem do strany, kombinačujem sa ku stropu, alebo pôjdem opačnou rukou, tam nie je noha, do strany, alebo pôjdem už na lakte, prehodím, aby ste lepšie videli. Tak, bum, snažím sa ísť na celé lakte, aby sa mi dotýk zeme, a pak je hýb. Na lakte, alebo priložím do jednej strany, do druhej. Dobre, takže môžeme na tejto pozícii zostať, ako sme skončili do tvíru chodzu. Kolená si dáme k sebe, ruky si dáme mierne od kolien a teraz budeme naťahovať nartový sval, čo máme na chodidle. A budeme sa snažiť ako by na teba tak kolena tlačiť ku hrudníku a byť len akoby na špičkách na nohách. Vyzerá na to dolne. Tak to bum. Raz. Dva. Štyri. Päť. Teraz sa dáme do hlbokého drepu, alebo ak máte problém s hlbokým drepom, tak sa môžeme dať do drepu, kde vytvoríme pravý uhol. Jednu ruku pokladám na zem a lakťou tlačím do kolena a druhú rotujem v stranu do oka, ku stropu sa otáčam a vymením ruku. Druhá. Dobre. Z tejto pozície môžem prejsť akoby do drepu, nebude to akoby klasický drep, ale drep na široko, pričom si aj špičky viacej trošku do strany a vytočíme a nebudeme do hlbokého, ale tak do pravého uhla. A dávam si pozor na hrbát. Ako ideme do drepu, tak nie do moc predklonu, ale ste pekne vystretí, pozrieme pred seba. Ako sme už
Ako sme išli drepy s širokým postojom, tak môžeme si dať aj bulharské drepy. Postoj máme ten istý, ale ideme na jednu stranu a na druhú. To, čo chcem ukázať, to bola ľahšia varianta. A ťažšia je, že ako ideme dole, tak jednu stranu, čo je akoby vystretá, vytočíme špičku viacej do strany a zvihneme ju. Vyzerá na dva slone. Cadám, idem úplne ku lítku, ruky pred seba, predlepšie bám, ale si idem hore. Dole. Hore. Dávam si pozor na hrbát pri týchto bulharských, aby keď idem dole, aby som nebude si úplne akože dopredu predklonený a mám pekne vystretý hrbát, pozerám pred seba, ruky tiež pred sebou, prelepší balanc. Jedna. Teraz sa dáme do pozície mačky alebo psa, to sa dáme na kolena a hrudi sa naviace pred seba, ako by sme chceli urobiť klik na kolena. Začneme z pozície, ja sa úplne prehneme v hrbate, vyzlačíme sa z lopatiek a ideme do úplného uvoľnenia, furt pozrieme pred sebou a zase sa úplne zrobíme, vyzlačíme sa z lopatiek a ideme. Uvoľníme, strmíme sa. Dobre. Teraz sa kažeme, ako si natiahnuť predný stiahný sval. Postavíme sa na jednu nohu, druhú skrčíme, chodidlo si chytáme pravou rukou, tú nohu akoby zohyňame a koleno je za rovnou kolena. Nesnaž a nemáme ho moc akoby hop, pred sebou, ani to za sebou, aby sa prekláňali. Za rovnou sú sme pekne a vystretí. A ako sa natiahujeme, tak ideme aj z rukou hore. Raz. Dva. Tri. Pri pohybe, ako vykonala, tak sa akoby neprejdem v hrbate, ale som pekne vystretý. Dobre. V tejto pozície si môžeme ukázať medveďu chôdzu. Vyzerá následovne. Zase dám pozíciu takú, ako by som išiel robiť kliky na kolena. Ale kolena odlepím od podlahy. Nie až moc, ale mierne ich odlepím. A nohy si dám do pravého uhla s našim chrbátom, čo môžem ísť si takto, ale to vytvorím pravý uhol, vytlačím sa z lopatiek, skloním sa tela a idem dopredu a môžem ísť dozadu. Dopredu. Dozadu. Asi ešte ukážeme, ako si pekne rozcvičiť zadné stiahné svalstvo so zadkom a spodným chrbatom. A to je, dám si nohy tak viacej pred seba.
zohnem nejak uhla, neviem aký to je. A dlane vytočím do strany a už len idem s dlanou hore. Raz. Pozície sa môžeme dať do chvíľku. Dáme sa do chvíľku, splníme stred tela. Sme vytlačení z ramien a už len sa povolíme z lopatiek a sa vytlačíme. Dáme si pozor na stred tela, aby keď povolíme lopatky, aby nám tiež akoby s tým nespadol. Splníme stred tela a ideme. Dole s lopatkami a hore. Dole, hore. Dole, hore. Dole, hore. Dobre. Začíname tak, že máme posunúť na šírku ramien. Ideme na preklonovku špička, prepnuté nohy do pozície kľuku. A teraz len prehneme v chrbáte, hlavou sa pozeráme do stropu, sme vytlačení z lopatí a ideme do kliku a s rukami ku špičkách. A ako idem s rukami ku špičkách, tak sa snažím akoby nezvíňať v kolenách, ale mám ich furt prepnuté. A my opakujeme do kliku, povolíme z toho tela, prehneme sa v chrbáte. Padlo, pokladáme na zem, hlavou sa pozeráme do stropu a ideme. Teraz si ľahneme na hrtník, ruky si dáme pod prsia a len sa zdvihneme hore s tým, že nezvihneme celé telo, ale len hornú časť tela a spodný chrbát sa ohýňa. Teraz si môžeme ďalší ukázať a budeme začínať v pozícii kľuku. A pojme teraz s kľukom do strany. Zas mám spodný stred tela, som vytlačený z ramien a idem na kríž. Ide ľavá noha, pravá ruka. Ľavá ruka, pravá noha. Vždy ide na kríž a vždy to akoby, takto povedať, prikladám akoby k ľavej ruke. Ak idem pravou rukou, tak priložím k ľavej ruke a zase takisto s nohami. Nesnažím sa ísť moc akoby veľké ruky do každej strany, lebo potom nás akoby môže vytočiť a nebudeme pekne rovno. Takže, na kríž furt a zase naspäť. Jo,
Teraz sa presunieme k hrazde. Zavesíme sa na hrazdu, uchopláme na šerku ramien. Úplne sa uvoľníme do lopatiek. A ak sme uvoľnení, tak sa pekne zdvíhame z lopatiek a sa spúšťame. Zdvíhneme sa, pustíme. Pri tomto pohybe dávame si pozor na ruky. Keď sa zdvíhame, tak aby sme ich akoby nekrčili, aby boli furt prepnuté. Pri celom pohybe ideme hore a aj dole. Takže toto bol dynamický stretching na celé telo, ktorý býva vždy pred tréningom. A ak by si chcel viacej rozobrať alebo detaľnejšie rozobrať dynamický stretching na hrudnú a spodnú časť nášho tela, tak mi napíš do komentára. A ak sa ti video páčilo, tak bol by som rád, ak by som podporil lajkom, odberom a komentom. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.